Podcast Rádia Vlna. Hity rokov 80. s Flebom. V lete roku 1985 sa spevačka Madonna vydala a zobrala si už tedy rešpektovaného herca menom Sean Penn. Svadba to bola veľkolepá, ale z môjho pohľadu im ju enormne narúšali paparazzi. Neváhali si prenajať helikoptéry a doslova krúžili nad hlavami novomanželov aj v momente, keď si išli povedať áno. Madonna mala v deň svadby presne 27 rokov, teda mala zároveň narodeniny. Sean Penn mal deň po svadbe presne 25 rokov. Manželstvo, ako dnes už vieme, vydržalo naozaj krátko a už v decembri roku 1987 Madonna podala žiadosť o rozvod. Ja vám nezahrám aj Madonu, ale predovšetkým vám chcem zahrať song, ktorý si Madonna osobne vyberala ako svadobný song, keď ju Sean viedol k slávnostnej ceremonii. Ide o menej známy song s názvom Moments in Love. Jednoduchý text, v ktorom sa opakujú tri slova. Moments in Love. Napísal člen Art of Noise Paul Morley, pôvodne novinár časopisu New Musical Express. Titul bol minoritný hit, ale možno si spomeniete. Toto sú Art of Noise a hneď potom aj Madonna a Holiday. Zahráme si výborný hit v podaní Robina Gibba, ktorý v roku 1983 vyhral hit parády v Nemecku, v Taliansku a vo Švajčiarsku. V susednom Rakúsku bol titul číslom 2. Robin Gibb zomrel vo veku 62 rokov. Jeho posledným vystúpením bolo charitatívne vystúpenie v londýnskom Paládiu. Každý vedel, že Robin Gibb sa takmer 2 roky lieči na karcinóm hrubého čreva. Rakovina neskôr postúpila do pečenia obličiek.
Napriek tomu sa síce výrazne pochudnutý objavil na koncerte a krásne odspieval niekoľko piesní. Krátko na to sa mu stav opäť pohoršil a dostal zápal plúc. Upadol do komy, z ktorej sa však prebral. Jeho syn tvrdí, že nakoniec zomrel na zlyhanie obličiek. Barry Gibb, jediný žijúci brat legendárnych Bee Gees, tvrdí, že najviac Robina zničila skutočnosť, keď mu zomrel jeho brat Morris. Ten bol totiž Robinovo dvojča. Odvtedy sa v Robinovom živote všetko zmenilo, povedal Barry Gibb. Poďme si zahrať ten song, ktorý som už avizoval, a volá sa Juliet. S Flebom. Keď v roku 1981 odchádzal zo skupiny Depeche Mode Vince Clark, ponúkol im na rozlúčku pieseň Only You. Andy Fletcher a Martin Gore nahrávku odmietli. A tak ju nahral Vince už vo svojom novom projekte Jezu, kde baladu krásne naspievala Alison Moye. Krátko na to, z piesne Only You urobili ešte väčší hit Flying Pickets a pieseň bola na Vianoce roku 1983 číslom 1 v Británii, ale aj v západnom Nemecku. Flying Pickets mi významne pripomínajú naše domáce a kapela zo skupenie Fragile. Flying Pickets boli združenie britských hercov. Väčšinou ich bolo na pódiu 6, ale zloženie sa pomerne často menilo. Takto, bez hudobných nástrojov, naspievali titul Only You. Looking from a window above, it's like a story of a love. Can you hear me? Came back home.
yesterday, moving further away. Won't you hear me? All I needed was the love you gave. All I needed for another day. And all I ever knew, only you. Sometimes when I think of your name, and it's only a game, and I need you, listening to the words that you say, getting harder to say. When I see you, all I needed was the love you gave. All I needed for another day. This is gonna take a long time, and I wonder what's mine. Can't take no more. Wonder if you understand. It's just the touch of your hand behind a closed door. All I needed was the love you gave. All I needed for another day. Američanka Chrissy Hynde sa zaoberala východnou mystikou a vegetariánstvom. Keď 3 roky navštevovala umeleckú školu Kent State University, udial sa na škole neslávne známy masaker, keď policajná garda počas študentských protestov v roku 1970 zabila 4 študentov univerzity. Táto udalosť tak rozladila Chrissy Hynde, že sa vysťahovala z Ameriky a usadila sa v Európe. Tam počas pobytu v Británii zistila, že Angličania, najmä tí zo severu Anglicka, používajú zvláštne slangové slova. Raz jedna kolegyňa povedala, že jej padajú nohavice, lebo má breath in pocket. Breath však znamená mosac, a tak Hynde spočiatku nerozumela, čo má kolegyňa na mysli. V zápätí je bolo vysvetlené, že v severnom Anglicku sa slovo breath používa, keď máte plné vrecka peňazí. Vtedy sa povie breath in pocket. Najmä tých kovových, povedzme niklákov. Chrissy Hynde sa tieto anglické slangové slova zapáčili a tak o nich zložila pesničku. Titul bol veľký úspech, vlastne prvý úspech jej kapely Pretenders. Bol na vrchole hitparád v Británii, vo Švédsku a v Írsku. Znie takto. Got this in pocket. Got battle. I'm gonna use it. Intention. Been diving, detour leaning, no visa. Just seems so pleasing. Gonna make you, make you, make you notice. Gonna use my arms, gonna use my legs, gonna use my style, gonna use my sassy. My, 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 legendary show.
Hity rokov 80. s Flebom.